Marce sa vám chce teda predstaviť nový dron a predstavuje to koniec selfie paličkám a selfie tyčkám. Bude to vlastne prvý selfie dron Ioniq Breeze s videom 4K, samozrejme aj s fotkami. Práve nám došli dva na predajňu, čiže si to porozbalujeme. Nejaké drobné príslušenstvo, tu je vlastne nabíjačka, plus tuto sú náhradné vrtule na to. A on nám dojde v takejto šikovnej vlastne plastovej krabičke, ktorého potom vieme aj prenášať. A takto to vyzerá vnútri. Čiže máme tam droník, samozrejme s nejakým tým upozornením, keď sa učíte lietať, používate na to vlastne tieto ochranný rámik na vrtule, baterka, chýba nám tu rádio, pretože sa to ovláda vlastne mobilným telefónom. Vložíme si dovnútra baterku. Zapnúť ho zapneme vlastne jednoduchým stlačením takéhoto tlačítka. Rozsvieti sa nám. Na telefón treba nainštalovať aplikáciu, to si nainštalujete dopredu. Ja si ju tu nájdem. Volá sa to, že Breezecam. Počkáme si, kým sa nám to spojí. Breeze už sa nám pripája. Dobre, takže si otvoríme apku. Došiel som vám to teda ukázať, vyzerá to takto v tej aplikácii, čiže mám tu rovno ovládacie prvky a tu mám tlačítko na vzlietnutie, čiže je tam automatické vzlietnutie, potom na ľavej strane vlastne máte sklon kamery, otáčanie okolo doprava doľava a plus vlastne nejaké tie základné nastavenia. Z tohto všetko viem prejsť ešte potom do tých letových režimov, ktoré vlastne sú, ale musia byť podporované GPS-kou, čiže lietanie vonku, nie vnútri. A tam už vlastne máte takéto prenasledovanie alebo takéto automatické módy vlastne selfie. Keď mu robíme trošku priestor, tak vám aj ukážem, ako stabilne a pekne letí. Má vlastne takéto štartovacie nožičky. Do spodu je kamera, ktorá vlastne sleduje spodný priestor, aby ten dron vedel aj bez GPS stabilne lietať. Stlačím tlačítko take-off, nechám ho vlastne zlietnúť. Na displeji sa nám zobrazí, že či to chceme potvrdiť vlastne site to proceed. Posledujeme to na bok. A už nám letí. Môžeme si urobiť fotečku selfie rovno. Trošku vám znížim. Ešte. Tak. Dáme si ho doprava. Môžeme si spraviť prvú fotku. Prepnem do režimu kamery, dám si fotoaparát, stačí ťuknúť na displeje, tak ťuknem len na displeje a spravím mi fotku. Alebo keď nechcem, aby bol vidno telefón, tak si to vám pekne dolu. Breeze je krásne stabilná, vidíte, že nemusím vôbec vlastne prakticky nič ovládať, nič robiť. On stále visí na tom svojom mieste, udávam mu len pozíciu, zameriavam sa skôr na nastavovanie vlastne toho obrazu. Keď si budem chcieť samozrejme pristáť, je tam automatické pristávanie, nastavíme si teda pozíciu a dáme pristávať. Poďme sa. Dúfam, že sa vám Breeze páči, objednávajte, máme ešte ďalších troch na predajni, ktoré čakajú priamo pre vás.